Takže ještě jednou vítejte a myslím, že budeme moci začít. Tak, čeká nás naší další akce v součástí našeho podnikatelského vzdělání, tak jenom se to trošku zrekapitulujme. V lednu na začátku roku jsme měli téma Já CEO, co všechno mám umět zvládat a jak se z toho nezhroutit. Takže máme takový krásný checklist, podle kterého i taky jedem. V únoru poslední naše členská akce ta byla o tom, jak pracovat s lidmi, jak na ty benefity, jak k nim přistupovat, jak je motivovat, aby nás to nezruinovalo, aby nás to nestalo balík, to máme taky za sebou. No a teďka jdeme víc do toho biznesu. Začínáme produktem, o tom, jak jej vytvořit, jak nad produktem přemýšlet. Příští měsíc nás čeká, jak ho prodat. A příští měsíc se opět uvidíme tady. Myslím, že ty prostory se to vyloženě říkají. Takže to budeme o tom, jak je prodávat, ty naše produkty. No a potom nás čeká na letišti v terminálu, takže budete se muset odbavit. Projdete gatem, přímo v gateu. To nečtí, je fakt jako, fakt. No, takže to ještě vám budeme posílat. Budeme chtít od vás občanky a tak, normálně půjdete do gateu a tam budeme mít from startup to scale up. Jo, takže tam to dává smysl, aby jsme přímo na letišti se podívali, když máme ten produkt, umíme ho prodat, ať míříme ke hvězdám. No a prý, nechci ještě prozrazovat úplně na 100%, je reálná možnost, že část z nás se dostane i na runway se podívat. Možná. Takže to máme to, pak máme beach volejbalový turnaj a další srandy, zábavy. Takže máme to hodně před sebou a začínáme teda dneska tím produktem a i tím, že musíme samozřejmě myslet na to, že bychom měli odcházet s nějakými blikancemi, s něčím, co reálně ve své firmě opravdu změníme. Když už přijdeme v to pondělí, po krásné akci dneska, tak ať máme každý z vás jednu, dvě nějaké inspirace, co si odneseme a fakt musíme reálně ty věci ve firmách měnit, protože jinak je to fajn, že se tady pokecáme, popovídáme, ale není to ještě ono. Takže doufám, že i kluci z Rainflow nám pomůžou se trošku vyblíkat, ať to máme za sebou. Takže opravdu to je důležité. A důležité je poděkovat našim partnerům, kterými jsou Moravskoslezské inovační centrum, Rainet, New Dimension, Sian, Správa investic a nemovitostí, CT Park, Raiffeisen Bank, DPO Dopravní podnik Ostrava, RBP Zdravotní pojišťovna a Premium System. Takže moc krát děkujeme. No a samozřejmě je mi to ctí, že zde můžu přivítat i našeho partnera této akce, kterým je Prosper Golf Resort Čeladná, Honza Pejřímovský. Honzo, děkujeme. Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych vás za Prosper Golf přivítal u nás na Čeladné. Jsem moc rád, že dnešní akce Patriotu probíhá právě v těchto prostorách, které si můžete na vlastní oči prohlédnout a zažít. A věřím, že se nám podaří nastartovat nějakou dlouhodobější spolupráci a budeme se tady tradičně potkávat častěji a vídat se. Takže přátelé, nebojte se tady udělat vaše akce, stojí to za to, nebude to stát úplně miliardy nebo miliony. Určitě. Takže moc krát děkuju za to, že tady můžeme být s vámi a držíme pěstí, ať se vám tady s tím provozem se vším daří. Já taky děkuji, jak se vám dnešní den líbí. Počasí máte ideální, potom když se běžte podívat do restaurace, po té akci, dáte něco dobrého, třeba k obědu, pozdním obědu a užijte si to. Pěkný den. Super, děkujeme. Tak a jak dnešek bude probíhat, to jsme teďka někde tady my, v 9:30 nejpozději začneme s workshopy z první části, to bude tak zhruba na hodinku, v 10:30 bude pauza na networking a tady jsme se jenom domluvili, klidně můžete i na networking využít tady tuhletu zadní část a zároveň můžete vyrazit i ven, se tady podívat, ne úplně asi daleko, jo, ale tady vlastně kolem toho jezírka a bude to příjemné, takže i tam můžete networkovat. Takže to máme tu půlhoďku, pak bude druhá část workshopu a končit bychom měli kolem 12. a taky budeme rádi, pokud se ještě chvilku zdržíte, protože jenom přece většinou to nejdůležitější je po těch workshopech, že jo? Po těch akcích, tam se děje to nejdůležitější, takže jenom to říkám, zůstaňte, nespěchejte, dejte si dobrý oběd potom tady v restauraci a pobuďte tady s náma ještě nějakou dobu. Tak, na úvod myslím si, že to je všechno a my se dostáváme k tomu, proč jsme tady a co dneska řešíme a to je ten produkt. Produktový workshop, jak vytunit zákaznickou zpětnou vazbu nebo zkušenost, jo? Jak si ten náš produkt opravdu vypiplat a už někteří se bali, jako co to tady je uprostřed, ano, budete pracovat. Jo, jako bohužel, je to potřeba si odpracovat a jsem moc rád, že jako poslední 3-4 roky i teďka můžeme přivítat a poděkovat Rainflow za to, že s náma ten workshop udělají. Takže máme zde Romana Šmiřáka, Radka Gajduška a Pavla Sovičíka. Pánové, vítejte.
Tak. Ano, to jsou naše hvězdy. A pojďte tady, už vám to předám. Já mám poslední věc, jako jsem uvažoval, jak to vykopnout a zjistil jsem, že 8 z 10 kapitalistů a miliardářů doporučují, zaměřte se na svůj produkt. Vytáhl jsem Jeffa Bezose, že investují obrovské množství pozornosti, energie a dolarů do vybudování skvělého produktu nebo služby. Je nepatrnou část do marketingu. Jsou tady marketáci? Slyšíte? Bacha na to, jo? Vím, že když vybudují skvělý produkt nebo službu, zákazníci z něj budou nadšení a řeknou o něm svým známým. Jeff Bezos. Souhlasíš s tím, Romane? Tak, funguje to. Krásné dobré ráno i za mě. Roman Šmiřák, jeden ze spoluzakladatelů Rainfellows. Já s tím souhlasím tak z 80%, že ono je v tomto baťovské dobrý produkt se prodává sám. Když se podíváte na nejúspěšnější firmy nebo top firmy v žebříčku, tak určitě spousta z nich budou firmy, které mají špičkový produkt nebo špičkovou službu. Do té míry určitě souhlas. Třeba my můžeme potvrdit, že zakázky, se kterými se na nás klienti obrací, tak jsou přesně o tom jako překlopení do produktové organizace, do toho, aby jejich produkt a služba nad tím byly špičkové. Takže potud jako určitě souhlas, ale myslím si, že ten marketing potřebujeme. Potřebujeme umět jako o tom říct, že ten produkt je dobrý, než dosáhnete nějaké kritické masy, ale stejně, jako Amazon má taky reklamu, že jo, a není to jenom o tom, že bychom o tom věděli, že mi to někdo pošeptal do ouška. Takže proto říkám 80% ano, určitě to těžiště tam je, ale markeťáky bych nevyhazoval, zatím bych si je nechal ještě. Tak díky, že nám pomůžete. Děkuju. Něco málo k nám, Rainfellows. Jsme taková menší, méně známá firma na Ostravsku. Tady společně s kolegy máme tady část našeho týmu. Začnu Palo a Radek na konci. A společně vás provedeme dnešním workshopem, ale abyste věděli aspoň trošičku něco o nás, kteří vás tady provedeme, tak poprosím další slide. Takové značky, ať už je to Česká spořitelná nebo Rajvka je partner, je to jeden z našich klientů, T-Mobile nebo Transformace v Rohlíku. To je několik z příkladů firem, kterým jsme pomáhali. A proč zrovna dneska my tady hovoříme, já už jsem to řekl před chviličkou, je na trhu obrovský trend přejít ať už z projektového nebo z jiného uspořádání více do produktového, protože tam je zavlastnění, je tam nějaká dlouhodobá vize a to je přesně to, co je obsahem naší práce. A ať už je to agilní způsob práce nebo jakýkoliv jiný, prostě jako měníme firmy a jejich fungování do produktových organizací a v tomhle máme poměrně extenzivní znalost. Zároveň my nejsme jenom konzultanti, přes 10 let máme i vlastní startupy, ve kterých budujeme produkty a nad nima se snažíme budovat skvělé služby, takže tady budeme hovořit i z naší vlastní zkušenosti. A co je takové, co na nás klienti oceňují, je, že vždycky se snažíme najít tu cestu pro toho klienta. Nemáme takovou univerzální šablonu nebo prezentaci, ale vždycky jsme poměrně osobní. No a v neposlední řadě s Patrioty spolupracujeme poměrně dlouho. S Tomem se známe poměrně dlouho. Před 10 lety jsme tady společně pořádali konferenci a je to určitě naše srdcová záležitost a chceme se podělit a chceme co nejvíc, co můžeme pomoct i ostravské nebo moravskoslezské komunitě podnikatelů, aby se to dařilo. Jsme takový jako spíš ohrožený druh tady v tom našem regionu, takže si pojďme společně jako pomoct, ať uspějeme. Tak. Poprosím další slide. A jenom jako ukázka toho, čím se zabýváme, s čím se třeba na nás firmy v poslední době obrací. Všichni víme, jaká je turbulentní doba. Jo? Já jsem říkal, že budu chodit takhle v kleci, bude ten záznam poměrně těžký.
Trump, že jo, všechny ty důsledky toho, co se v poslední době děje v Americe. Samozřejmě máme tady po covidovou, po lockdownovou situaci na trhu, máme tady válku na Ukrajině, která pokračuje 3. rokem a to všechno nějakým způsobem vede k poměrně takové bezprecedentní situaci na tom trhu. Takže spousta firem poptává change management v tom smyslu, ale hlavně jako myšlení lidí. Pomozte nám, aby lidi v naší firmě brali změnu jako příležitost a ne jako věc, které se mají bránit. Jo? Že my jsme tady obzvlášť v tom našem českém dělíčku jako zvyklí pořád na nějaký ten náš smrádeček a teploučko a držíme se v těch zajetých kolejích a je jenom pár jako lidí ve firmě, kteří dokážou se dívat na změnu jako příležitost a nemají z toho strach, mají odvahu zkoušet nové věci, používat nové technologie, jako je AI a podobně, takže to je jeden z typ zakázek. Potom samozřejmě větší transformace do těch produktových firem, produktových organizací, o tom jsem mluvil, ale pak jsou to i takové věci, jako je koučování, ať už jsou to ředitelé, nebo je to top management firem a tam i často bývá objednávka v poslední době mediace. Ať už je to mezi třeba zakladateli firmy, majiteli firmy, spolumajiteli, nebo v rámci boardu firem. Jo. Celá ta doba a to napětí, které se s tím pojí, tak často se promítá do nějakých napjatých vztahů mezi klíčovýma lidma ve firmě. Ale v okamžiku, kdy jsou dva zakladatelé firmy rozhádaní nebo v nějakém napjatém vztahu, není tam komunikace, tak to má jako brutální dopad na tu firmu a ovlivňuje to každého zaměstnance a každého člověka v té firmě. Takže to jsou takové příklady toho, čím se zabýváme. A teďka už předávám slovo Palovi, aby vás provedl obsahem dnešního workshopu. Super. Dobré ráno všetkým ešte raz. Moje meno je Pavel Sojčík a ja začnem vlastne takou jednoduchou otázkou, provokatívnou, pretože my sa dneska budeme baviť o tom, ako dizajnovať a tvoriť produkty a služby, ktoré skutočne zákazníci majú radi a hlavne riešia tie ich problémy. A na úvod otázka odo mňa je, kto z vás máte doma ešte stále televízor? Ruku hore, prosím. Super. Skúste si teraz spomenúť, koho ovládač na ten televízor má viac ako 10 tlačítiek. Že máte taký ten veľký čierny, čo má miliardu tých tlačítiek. OK. Ešte stále zhruba polovica ľudí. A to je práve ako jedna z tých vecí, kde sa krásne dá ukázať, jakým spôsobom určite nedizajnovať produkt a jakým spôsobom to asi vzniklo. Keď sa pozriete na tento komiks, kde sedí hromada múdrych ľudí okolo stolu a premýšľa, tak jak tam ešte môžeme dať ďalšie funkcie a ďalšie čísla a ďalšie farebné tlačítka, ktoré aj tak nikto nebude používať. Pretože v konečnom dôsledku to, čo sa nakoniec používa, je aj tak iba toto. A to ešte si myslím, že ako sme docela štedrí v tom, že tie čísla sme nenechali ako zalepené, pretože to je vlastne to, čo tí ľudia potrebujú. Takže to je také ako úvodné zamyslenie nad tým, či skutočne tie produkty musia mať úplne všetko, len preto, že jeden zákazník to potrebuje, alebo či tá služba musí fakt riešiť úplne všetko, len preto, že ten zákazník si myslí, že to bude potrebovať. A tak je dobré vždycky si spomenúť na ten syndrom toho diaľkového ovládača. Teraz už sa to docela dosť posunulo, vďaka Bohu, presne týmto štýlom, lebo niekto sa zamyslel a povedal si, OK, tak čo vlastne na tom tí ľudia používajú. A prišiel na to, že tie ovládače tam v podstate stačí nejakých 5-6 tlačítek, nejaký smerový ovládač a tak podobne, čiže tí, čo máte napríklad telku od Samsungu, a nie, že by som im robil reklamu, ale tie ovládače majú napríklad, myslím, 4 tlačítka, smerový ovládač, to je všetko, pretože to proste stačí a rieši to všetko, čo ten zákazník potrebuje, ušetrím to na výrobe a tak ďalej. Takže to je toho, čo my sa budeme baviť, jak vlastne dizajnovať tie produkty a služby tak, aby riešili presne to, čo zákazník potrebuje. Nie viac, nie menej a aby hlavne naplnili tú jeho potrebu. A to, akým spôsobom sa dá na to dívať, je tzv. Technika dvojitého diamantu a my si vyskúšame vlastne dneska, ako vidíte tie flipy na tých svojich stoloch, tak si vyskúšame z obidvoch tých častí toho diamantu pár cvičení, aby ste mali predstavu, čo to vlastne znamená v praxi. Pretože keď dizajnujete nejakú službu alebo produkt, tak vždycky začínate tým, že existuje nejaký problém, respektíve ešte lepšie povedané,
vy si máte pocit alebo nejakú domnenku, že existuje nejaký problém, ktorý treba vyriešiť. A v ten moment, vlastne, než ho začnete riešiť, tak vlastne idete do šírky a premýšľate nad tým, OK, tak poďme si dať nejaký čas na to, aby sme získali ten vhľad do toho problému. A idete do šírky zisťovať, čo je vlastne ten problém, či je to skutočný problém, koľko ľudí to trápi a tak ďalej. A potom zase idete to zužovať a idete sa fokusovať na to. Tak poďme si schválne teraz ešte s týmito všetkými dátami, kontextom a informáciami zúžiť to, čo skutočne ten problém je. A tam si v strede vlastne toho dvojitého diamantu zadefinovať ten problém, pretože už ho máte podložený datami, nejakým výskumom, nejakým zamyslením a tak ďalej. To už vám dá ten problém, ktorý potom riešite, a ten druhý diamant je práve sústredený na to, že vyvíjate nejakú službu alebo produkt. A tam zase idete do šírky, kde skúšate vlastne rôzne experimenty, vyvíjate, testujete, AB testujete so zákazníkmi, posielate proste, ja neviem, rôzne kampane, keď je to napríklad nejaká marketingová firma, a skúšate, čo funguje. A až potom to vlastne zužujete skrz to, že vlastne OK, zákazníci to už používajú, poďme sa pozrieť na nejaké namerané data, a až tam na konci vlastne toho dvojitého diamantu je to samotné riešenie, pretože už máte dobre pochopený problém, máte otestované, čo funguje alebo nefunguje ako riešenie, a až na konci toho dvojitého diamantu je vlastne ten akoby svätý grál toho dizajnu, toho správneho produktu alebo služby. A takže to je akoby konceptuálne to, o čom my sa budeme dneska baviť, jak vlastne celý tento proces v podstate celkom v rýchlosti absolvovať v rámci vašich tímov. A jedna z tých vecí, ktorá väčšinou býva úplne na začiatku, tak je práve, ako už aj agenda napovedala, nástroj, ktorý sa volá User Journey Map, alebo teda mapa tej zákazníckej cesty. A asi vlastne vidíte, že to, čo máte nachystané pred sebou, sa bude s tým nejakým spôsobom pojiť. Čo to vlastne je, než sa dostaneme k nejakému vizuálu? Úplne v jednoduchosti je to grafická reprezentácia tej interakcie alebo toho vzťahu vašeho zákazníka, užívateľa k tomu vášmu produktu alebo k tej službe. A to v priebehu času, v nejakej ako keby timeline, a s rôznymi vlastne tými bodmi, kde on môže s tou službou alebo s tým produktom prísť do styku. Čiže keď je to nejaký web, môže tam byť viac ako keby vstupných bodov, mobil, počítač, apka alebo cez prehliadač a tak podobne. A jaké má komponenty vlastne, to, keď sa zamýšľate nad tou zákazníckou cestou, tak väčšinou to má nejaké fáze, nejaké akcie, ktoré ten užívateľ musí vykonať. To znamená, keď si chcem, ja neviem, poslať QR platbu cez internet banking, musím sa prihlásiť, nájsť tam šablónu, alebo proste vyplniť to ručne a tak ďalej, a takýmto spôsobom to postupne prejsť. Čiže nejaké fáze, akcie, pritom má ten zákazník nejaké myšlienky. S tým súvisia vlastne, že tie myšlienky v ňom triggerujú nejaké emócie, a tie sú pre vás dôležité. Pre pochopenie toho, čo skutočne ten zákazník potrebuje, keď napríklad nakupuje niekde na nejakom e-shope a dojde nakoniec a tam zistí, že aha, ale tam nie je zasilkovná ako doprava, no tak to kašlem na to proste. Tam aj tak by som to chcel iba do Z-boxu, tak idem na iný e-shop. Takže tam akoby je dôležité si uvedomovať, že tie emócie vlastne hrozne zamávajú s tým, či vy dokážete nadizajnovať tú službu alebo produkt tak, aby ten zákazník sa v tom aj počas toho celého priebehu cítil dobre. Takže tie myšlienky a emócie je extrémne dôležité, a z toho vlastne pramení, že ten zákazník má nejaké bolesti alebo pain points, a z toho pre vás vlastne pri dizajne toho alebo pri zlepšovaní toho produktu a tej zákazníckej skúsenosti pre vás vyplýva to, čo vy môžete zmeniť. To znamená tie príležitosti. Čo tam ako keby upgradeovať, aktualizovať, pridať alebo odobrať paradoxne, že je to moc zložité. A vlastne z pochopenia tých emócií, tých bolestí, čo ten zákazník má, sa vlastne vytvoria tie príležitosti, ktoré vy môžete potom v tom svojom produkte alebo v tej službe zlepšiť. Je vždycky dobre niečo takéto si spraviť, pokiaľ máte produkt alebo službu, ktorá vo väčšine prípadov asi nejakým spôsobom interaguje s ňou zákazník, tak je dobre si takúto mapu spraviť práve pre spoločné pochopenie aj v rámci firmy. To je to, čo aj my máme vlastne tú skúsenosť, že častokrát je to prvýkrát, keď sa takáto mapa dizajnuje, že ľudia z rôznych oddelení tam sedia a hovoria si, aha, to mi vôbec nedošlo, že ten zákazník sa takto cíti v tomto bode. To keby som vedel, tak proste za týždeň to nejak opravím. Tak je vlastne dobré si to aj pre to vnútorné pochopenie, nielen pre pochopenie toho zákazníka, má to vlastne aj tento element. Dôležité je, že je to fakt ako základný artefakt, ktorý vám vlastne začne budovať
to pochopenie toho zákazníka. A vlastne to, čo potrebujete, aby ste nadizajnovali tú správnu službu alebo produkt, je extrémne dobré pochopenie zákazníka. Ale aby som už nepredržoval to teoretické intro, jak to teda vyzerá, keď si predstavíte nejakú ako keby maticu alebo vizuál, predstavte si užívateľa, ktorý chce kúpiť nejaký vianočný darček na internete a dajme tomu, že máte e-shop alebo stránku, ktorá fakt je zameraná na to, že predáva všeobecne proste nejaké darčekové balenia, vianočné darčeky a tak ďalej, tak tam máte vlastne vertikálne, vidíte, sú tam nejaké fáze, akcie a veci, ktoré ten užívateľ chce v tom systéme spraviť, niečo, čo si pri tom myslí, čo cíti a tak ďalej. A z toho plynú nejaké tie pain points, bolestivé body, bolístky a pre vás tie príležitosti, na ktorých môžete potom postaviť nejaké zlepšenia v tom vašom produkte. A ešte ako bonus, tá úplne posledná linka, ten posledný riadok, ešte je dobré niekedy sa zamyslieť nad tým, vzhľadom na konkurenciu a situáciu na trhu, aké sú očakávania toho zákazníka v tom danom bode. Čiže typicky napríklad, čo si myslím, že možno väčšina z vás uznáte, že Alza tou rýchlosťou doručovania vlastne nastavila ten štandard tých očakávaní zákazníka, že ľudia proste očakávajú, že do druhého dňa budú mať niečo doručené. A to je fakt dôležité si v niektorých momentoch uvedomovať, keď napríklad vlastníte niečo, čo je ako keby e-shop alebo niečo podobné, tak tie očakávania sú extrémne dôležité si vlastne pomenovať, že toto tam je a musíme sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Takže toto sú tie elementy, keď si to prejdeme nejak akoby zrýchlene, aby ste mali predstavu, čo do tých jednotlivých častí vlastne dávať. Začína to nejakou motiváciou, to znamená, chcem kúpiť darček, idem na Google, tam prvýkrát sa dostávam do toho, že mám emóciu, ježišmaria, to je strašne veľa možností, vôbec neviem, čo mám robiť. Čiže príležitosť mať takú brand awareness, že vlastne ten zákazník ani nepôjde na Google. To je zase príležitosť, potom už sa môžeme baviť o tom, jak to zexekuovať, jak to spraviť, ale je to príležitosť, aby ste vlastne toho potenciálneho zákazníka ani nedostali na ten Google, ale dostali ho rovno priamo ku vám do aplikácie alebo na web. Keď už ten človek klikne potom na prvý link, zistí, že je to reklama, takže je totálne naštvaný, nechce reklamy, prečo je tam toľko reklamy, proste chcem niečo relevantné. Zase alternatíva, príležitosť môže byť, tak poďme byť prvý v tých sponzorovaných, aby ten zákazník nebol naštvaný, že tam nie je relevantný výsledok. Bude to síce drahé, byť prvý v sponzorovaných výsledkoch, ale je to možnosť. Keď už sa teda zase vráti naspäť, klikne na prvý link a povie si fajn, tak konečne mám nejaký relevantný e-shop, vyrieši to môj problém, tak tam zase prichádza do hry to, že môže mať ten človek strach, či vlastne je to dobrý nákup, či spraví to správne rozhodnutie ako ten zákazník. A tam zase z toho môžu plynúť situácie, kde vy mu môžete vlastne pomôcť nejakými buď to recenziami, alebo tým, že označíte, tak toto ľudia kupujú najviac a tak ďalej. Pokiaľ to ešte nemáte, môže to byť presne to, čo ho preklopí do človeka, ktorý si to dá do košíku a pôjde to potom kúpiť. Potom, keď si vezmete vlastne v tom čase, keď si nejakým spôsobom bude zrovnávať viacej produktov, tam prichádzajú také tie emócie a nekúpim to niekde inde lacnejšie, tak zase to zamyslenie. Jak ja mu môžem pomôcť, aby z tej stránky neodišiel ani nezvažoval, že by to možno niekde kúpil lacnejšie. Zase príležitosť pre vás, či už zľavový kód na prvý nákup a rôzne podobné takéto príležitosti, ktoré každý sa na to môže dívať inak, ale viete, čo ten zákazník cíti, čo ho v ten moment páli a na základe toho niečo, čo je vlastné tej vašej firme, tej stratégii a to, akým spôsobom tú firmu riadite, tak podľa toho vlastne vám začnú vypadávať tie príležitosti, ktoré potom môžete realizovať. No a potom na konci nákup a platba už jednoduché, tam sa zase už nastavujú nejaké očakávania, čo sa týka toho, akých dopravcov vlastne poskytujete, čo to vlastne bude v človeku za očakávanie, že očakáva, že to bude ideálne zadarmo a ideálne do druhého dňa, pretože tak je proste nastavený ten konkurenčný štandard na trhu. Takže toto je veľmi v jednoduchosti na konkrétnom príklade, čo to znamená tá mapa tej zákazníckej cesty, tá user journey mapa. A jedna ešte vec k tomu, je dôležité si uvedomiť, alebo teda dve veci. Jedna je, sú tam určité momenty, kedy aj ten zákazník má ten pocit, že tam sa skutočne realizuje tá najväčšia hodnota pre neho. Väčšinou je to tak 3, 4, možno 5, maximálne 5 bodov v rámci celej tej cesty, kedy skutočne ten zákazník má pocit, že aha, a teraz presne dostávam tú hodnotu, ktorú by som nikde inde nedostal. A to sú presne tie body, na ktoré vy sa chcete zamerať, aby pre toho zákazníka vlastne
napríklad z bolesti spravili radosť, že napríklad všetky stránky majú úplne hrozné filtrovanie, tak vy to filtrovanie spravíte tak jednoduché, že ten zákazník proste u vás bude nakupovať, aj keď nebudete mať úplne najnižšiu cenu, pretože ste spravili to zamyslenie nad tým, čo toho zákazníka najviac štve. A nazýva sa to aj ako tzv. Aha momenty a je fakt dobré sa nad tým zamyslieť, že čo vlastne v tom vašom procese toho produktu, jak s tým zákazník interaguje, čo tie aha momenty vlastne sú a tie vlastne optimalizovať. Keď sa pozrieme na ten príklad z minulého slajdu, tak by to boli veľmi pravdepodobne napríklad to zrovnávanie, pretože to je niečo, čo ľudí nebaví, stojí to strašne moc klikov, takže to keď dokážete optimalizovať napríklad tak, že tam budete mať niečo automaticky, kde zrovnáte 3 najpredávanejšie veci podľa tých najdôležitejších parametrov, alebo výber dopravy a platba. Ideálne ľudia proste chcú to mať predvyplnené na 1 klik, na 2 kliky, aby tam bol Apple Pay, Google Pay, aby to všetko fungovalo. Tam sú presne tie body, kde pre toho zákazníka sa realizuje tá najväčšia hodnota. Takže to by bolo napríklad to, čo to znamená pre tento prípad. A druhá ešte vec, ktorú je dôležité si uvedomiť, že častokrát sa vám vlastne môže stať, že do tej zákazníckej cesty vstupuje niečo, čo vy nemáte vôbec pod kontrolou a vôbec to nerobíte u vás na tom webe, ale je to buď to nejaký subdodávateľ, že napríklad doprava niečo pokazí a tak ďalej a vy to vlastne v tom systéme nemôžete nejak ovplyvniť, ale stále je dobré vlastne nad tým premýšľať v tej mape, pretože vy sa k tomu môžete nejak postaviť. OK, tak zásielkovná napríklad stratí balíček, a ten zákazník sa potrebuje cítiť, že sa v tom úplne nestratí, že nemusí ísť iba za zasielkovnou, ale že to vyrieši s vami a že to vyrieši rýchlo a tak ďalej. Takže aj tie veci, ktoré sa vlastne nedejú v tom vašom systéme, v tej vašej službe alebo produkte, ale sú dôležité, pretože ten zákazník ich na tej ceste proste nutne stretne, tak je dobré sa nad nimi zamyslieť a nejak sa vlastne k ním postaviť, alebo aspoň ich vnímať, že tam sú, že to proste fakt nie je častokrát len o tom, že vy niečo dodáte. Sú tam ešte nejaké kroky predtým, nejaké kroky potom, nad ktorými sa oplatí premýšľať. Tak, a my ideme rovno vlastne do toho cvičenia, pretože to je aj tak vždycky najdôležitejšie na tom na niečom konkrétnom si to vyskúšať. Vy už máte nachystané tie mapy na stole pred sebou a to zadanie je v podstate veľmi jednoduché. Budete tvoriť mapu pre užívateľa, ktorý hľadá recepty online, aby mohol nakúpiť a uvariť rodinný obed. To znamená od momentu inšpirácie, kde hľada nejaký recept, cez nákup, uvarenie až kľudne po tú konzumáciu, čo je práve už to, čo možno nemáte nutne pod kontrolou, ale stojí to za to si to tam namapovať, pretože keď ten človek vlastne všetkým tým prejde a na konci je takéto sklamanie z toho, že to nebolo dobré jedlo alebo že to niekto zle uvaril, aj to je hold niečo, s čím sa musí počítať a v tom mapovaní tej zákazníckej skúsenosti je to extrémne dôležité. Takže takto znie to zadanie. Ja to tu nechám svietiť. Máte predchystané šablóny, každý na svojom stole na tie jednotlivé elementy. A myslím si, že máme dosť času na to, aby sme vás nechali pracovať minimálne 30 minút, potom ešte zistíme, jak ste na tom. A po 30 minútach si dáme taký rýchly check, či už ste došli niekam do rozumného konca a potom, keď tak zahlásime buď to ďalší čas, alebo sa posunieme ďalej a budeme s tou mapou a s tými výstupmi ďalej pracovať. Takže teraz púšťam 30 minút a môžete na tom začať pracovať. My tu samozrejme budeme s kolegami obiehať okolo tých stolov, čiže ak ktokoľvek z vás má nejaké otázky, tak prosím vás, zdvihnite ruku, niekto z nás k vám pribehne a určite ich zodpovie. Ešte krátky praktický tip, krátky praktický vstup pre jednoduchosť. Potom všetky tie aktivity, tak jak to vlastne vidíte na tom slajde, tak píšte to, vidím, že niektorí už začali, na tie listočky, čo tam máte, na tie farebné. Je úplne jedno, jak tie farby použijete, to je na vás, ale pre jednoduché presúvanie to používajte, tie listočky a nepíšte to rovno na ten flip. Budete to mať jednoduchšie v tých ďalších častiach toho cvičenia. Ešte jedna praktická vsúka. Všimli sme si, že niektorí z vás začínate vlastne od spodu tej mapy. Skúste to spraviť opačne. Nezačínať od tých očakávaní, ale vlastne od tých akcií, od tých fáz, tie prvé 2 riadky najprv vyplniť.
zmapujte si vlastne ten priestor, respektíve ten časopriestor, to, jak to ide v tom čase a postupne si to potom vlastne vertikálne rozpracovávajte. Čiže zmapujte najprv prvé 2 riadky, v tie fáze, akcie, úkoly, čo sú tam a až potom môžete ísť vlastne dolu. Zjednoduší vám to život. Super, tak vypršalo nám 30 minút, ale ešte nie je koniec, nemusíte sa bať. Tá aktivita trvá väčšinou ako keby dlhšiu dobu, aj keď potom budete na nejakom vlastnom produkte alebo službe niečo takéto mapovať. Trvá to hodiny, takže toto je fakt akoby iba rýchlo kurz toho, aby ste vedeli, aké to má komponenty, jak sa to tvorí a tak ďalej. A teraz sme v stave, že každý z vás to má nejakým spôsobom zmapované. Každý z vás to vzal akoby z inej strany, čo je OK. Schválne sme to nechali také otvorené. Niekto má e-shop s potravinami, niekto e-shop s korením, niekto má vlastne webovku s receptami. Každý to chápe inak a je to OK. A teraz nechám ešte zhruba 15 minút na to, aby ste sa vlastne zamerali na tie príležitosti, ktoré sa z toho dajú vlastne vygenerovať. Čo to znamená? Vy tam teraz na tej mape máte to, čo ten užívateľ robí, aké akcie, jak sa pri tom cíti a čo ho pri tom páli. A na základe týchto 3 vecí si dajte nejaký ako keby brainstorming a zamyslenie v tej skupine nad tým, OK, jak my tomu zákazníkovi v tomto bode môžeme pomôcť. Bez ohľadu na to, čo je tá služba alebo produkt, či je to e-shop, alebo sú to stránky s receptami, čokoľvek to je fakt na vás. Tak, jak to máte, tak to vezmite. A na základe práve tých akcií a emócií, čo ten užívateľ vtedy cíti a že ho vtedy akoby niečo páli, tak dajte dohromady príležitosti, jak mu s tým pomôcť. To znamená, keď tam má emóciu, Ježišmaria, toho je strašne veľa, tak jaká je príležitosť ho nejakým spôsobom naviesť na to, aby stratil ten pocit bezmoci, že je tam strašne veľa receptov napríklad. Alebo keď je to komplikované a on potrebuje nejaký jednoduchý recept, tak napríklad príležitosť je dať top 10 receptov pod 15 minút. Takéto ako veci do tých príležitostí, vyslovene, ktoré riešia tú bolesť toho zákazníka a nejak mu pomôžu v tom, čo ho zrovna páli, tak dajte si teraz 15 minút a snažte sa zamerať fakt na tie príležitosti, ako to pre toho zákazníka vyriešiť, zjednodušiť, akým spôsobom ho vlastne posunúť ďalej tak, aby nebol frustrovaný, ale aby skôr mal z toho radosť, že mu to v niečom pomohlo. Takže teraz 15 minút diskusia nad tým, aké sú to príležitosti, ktorými to môžete vlastne takto posunúť ďalej, ktoré ten zákazník by ocenil, keby tam mal a s nimi budeme potom pracovať. Takže 15 minút beží. OK, čas nám vypršal a ja som si obehol všetky tie stoly a myslím si, že máte už aj všetci dostatok vstupov a respektíve výstupov na to, aby sme s tým mohli pracovať ďalej. Takže díky moc za to. A čo sa bude diať teraz? A za chvíľočku bude pauza, ešte predtým, než nejak zhrniem vlastne túto časť celkovo a v rámci tej pauzy bude vlastne pol hodina na networking, vydýchnutie si a tak ďalej, potom budeme pokračovať a nadviažeme na tie veci, čo sme doteraz vytvorili. Jedna taká zaujímavá vec, čo som si tu všimol vlastne v tej miestnosti, je to, že veľa z vás sa pýtalo na to, čo je ten produkt. A to je vlastne zaujímavá otázka a schválne nebola definovaná, pretože to nezačína od toho, čo je produkt, ale čo potrebuje ten zákazník. A vy keď si zmapujete to, čo páli toho zákazníka a čo potrebuje, tak ten produkt môže byť úplne čokoľvek od e-shopu s potravinami práve cez web s receptami, cez AI asistenta, ktorý zo surovín spraví recept. A môže to byť x rôznych vecí, ale dôležité je, že vy chápete, čo chce ten zákazník. Nerobíte to tak, že tak vymyslíme produkt a potom budeme dúfať, že sa to namapuje na to, čo ten zákazník potrebuje. Takže je to ako dobrá otázka na zamyslenie, či skutočne ako začínať od toho, čo je ten produkt, pretože asi by bolo lepšie začať od toho, čo ten zákazník potrebuje a čo ho páli. Takže taká maličká vec na zamyslenie do pauzy. Teraz máme 30 minút pauzu, bude to tam svietiť, pokračujeme o 11:00. A jedna rýchla otázka na úvod do pauzy.
Kto z vás si okolo stola spravil nejaký networking a predstavenie? Ruku hore, prosím. Tak super. Tá polka, čo to spravila, tak môže mať teraz voľno a zbytok začnite pauzu tým, že si dáte 5-minútový networking okolo stola. Vidíme sa o 11:00. OK, myslím si, že už môžeme pokračovať. Väčšina z vás, aspoň teda 95% vidím, že sedí, takže super. Ako som hovoril predtým, tak budeme vlastne nadväzovať na to, čo už sme vytvorili. Celé je to prepojené do vlastne jedného celku, na ktorom si tie praktiky ukážeme. Čo nás čaká teraz, tak je častokrát kľúčové slovo v živote akéhokoľvek produktového manažera alebo podnikateľa, a to je prioritizácia. A teraz budete mať úplne jednoduché zadanie, ale to zadanie bude pre každého jedného individuálne. Tá prvá časť toho zadania je individuálna. Každý máte na stole nejaké čisté A4, tak si prosím vezmite čisté papiere každý za seba. A to zadanie znie: sprioritizujte každý za seba, čisto subjektívne, všetky príležitosti, ktoré ste na tej mape identifikovali, ktoré vám prídu ako tie najprioritnejšie, ktoré by ste šli realizovať. Podľa akéhokoľvek kľúča. To je fakt na vás. Je to subjektívne. Napíšte si ich do jedného zoznamu. Na vrchu bude priorita číslo 1, to, čo vám príde najdôležitejšie, 2, 3 a tak ďalej. Takže každý za seba bude mať pred sebou A4, kde bude jeden zoznam vecí zoradený podľa priority. Vezmite tie príležitosti a napíšte si, čo je 1, 2, 3 podľa toho, čo vám príde najdôležitejšie. Subjektívne. Zatiaľ nediskutujte o tom, je to každého individuálna vec. Obehli sme si to a vypadá to tak, že väčšina z vás už to má. Nemusíte to mať úplne dokonale do konca, preto čo bude nasledovať, sa stále s tým dá pracovať, bez ohľadu na to, v jakej to máte teraz forme. To, čo sa bude diať, alebo ešte to nebudem tam prepínať, ale schválne sa teraz spýtam. Už sme tu aj mali otázku, akože vôbec sme sa nezhodli, máme to každý úplne inak. Čo sa deje z nejakého dôvodu. Moja otázka na vás nie. Máte okolo niektorého stola aspoň 2 ľudia totálnu zhodu? Akože máte úplne rovnaké poradie priorit. Super. Nedeje sa to často. Veľmi často budete mať úplne iný pohľad na priority. Pretože máte za sebou niečo iné prioritizujete v živote, niečím ste si prešli, niečo pre vás v minulosti fungovalo, nefungovalo, každý tam v tom má iné emócie. Takže to, že sa práve zhodnete, je celkom veľká rarita, ale je to vlastne fajn, pokiaľ sa to stane. Ale je práve normálne, že tie priority sú rôzne. Povedali sme si, podľa čoho sme postupovali, ale dôležitá vec pri tej prioritizácii je, že proste skrátka, je to do nejakej miery individuálne. Každý z nás vníma ako dôležité iné veci a preto vlastne je dôležité sa dívať aj na to, kam práve smeruje tá firma. Ja viem, že my vlastne v tomto nastavení, kde tá firma v podstate je vymyslená, aj ten produkt, je to vždycky na vás, tak sa to nedá úplne dobre zrealizovať, ale v tej realite, keby ste takéto niečo robili, tak vlastne tie priority tiež vlastne nie sú úplne jednoznačné. Každý to bude proste vnímať inak a závisí to vždycky od toho, kam smeruje firma a čo je aj biznisovo vlastne realizovateľné, čo je rentabilné, pretože môžeme mať aj na tom našom príklade, môžeme mať úplne super vec, ale pokiaľ sa nám biznisovo nevráti, nezaplatí, tak proste by tú prioritu nemala dostať. Takže tam je dôležité si vlastne uvedomiť, že do toho práve vstupuje stratégia firmy, kam sa chceme dostať a to by nám malo práve postupom času vlastne pomôcť sa zladiť na jednom zozname priorít. A to si práve teraz ukážeme, akým spôsobom sa k tomu dá pristúpiť. A na to použijeme nástroj, my tomu hovoríme prioritizačný kríž, kde na jednej osi máte vlastne náročnosť realizácie, na x-ovej osi máte náročnosť realizácie a na tej y-ovej máte dopad, respektíve hodnotu. Ten cieľ
je teraz na vás. Vydiskutujte si v tej skupine behom nejakých pár minút, čo je vlastne, jak definujete ten dopad. Či je to počet zrecenzovaných receptov, alebo počet nakúpených potravín, alebo počet oslovených zákazníkov. To si teraz povedzte sami v tej skupine, ale zadefinujte si explicitne, čo je to pre vás vlastne ten dopad, tá hodnota. Čo je tá ako keby vec, ktorú budete sledovať, akoby pod ten boxík tej hodnoty. A na základe vlastne toho potom spolu v tej skupine sa budete musieť vlastne dohodnúť a umiestniť tie príležitosti do tohto grafu. Takže teraz ten postup. Za prvé, vyberte si, pod tým máte ešte jeden čistý flipchart, to je prvá vec. Tam si namalujte tento obrázok, bez tých kartičiek vnútri, iba tú os. A potom sa pobavte o tom cieli, aký je teda ten cieľ, na čo cielite, či na počet receptov, alebo nakúpených potravín a tak ďalej. A keď budete mať definovaný ten cieľ, tak umiestnite tie príležitosti podľa toho, kam patria. Náročnosť versus hodnota. Ktokoľvek by mal otázky, určite zdvihnite ruky, pribehneme za vami. Tak čas nám vypršal, ja to schválne z časových dôvodov už teraz zastavím a poprosím vás všetkých o pozornosť, pretože toto prioritizačné cvičenie aj v realite častokrát zaberá hodiny diskusí, čo je niečo, čo my nemáme, ale šlo nám o to, aby ste mali priestor si to vyskúšať. A je to zároveň aj nástroj, ktorý môže potom slúžiť na zamyslenie čokoľvek, akékoľvek aktivity robíte vo firme, nielen pri tvorbe služby alebo produktu, tak vlastne hodiť si to na takýto graf, aby ste si spravili takú kontrolu toho, či skutočne tie veci všetky, ktoré robíte, dávajú zmysel. My to častokrát používame práve vo firmách, keď pracujeme s vedením firmy a s manažmentom a teraz zistíme, že tam majú napríklad 100 bežiacich aktivít na 100-člennú firmu a je tam fakt 100 projektov, čo tam beží, tak vlastne toto je úplne jednoduchý prioritizačný kríž, ktorým to ako zosekáte na top 5 alebo top 10 vecí, pretože vám to dáva tú optiku, čo je skutočne dôležité. Takže šlo nám len o to, aby ste mali možnosť si to vyskúšať. Videl som, že tie diskusie bežali a je to väčšinou fakt aj v realite tak, keď to riešite vo svojej firme, že je to najväčší punk a chaos presne pri tejto prioritizácii. Ale aspoň sa tam práve vyčistia tie veci, že ľudia potom chápu prečo a čo je jak dôležité. Takže posunieme sa zase ďalej, ale ešte mám teraz potrebu sa vlastne vrátiť k tomu nákresu, jak sme sa bavili predtým, aby sme si vlastne zaramovali, kde teraz sme v tom procese. Pretože keď sa vrátime k tomuto obrázku toho dvojitého diamantu, my vlastne vďaka tej user journey mape, ktorú máte pred sebou, alebo niektorí na zemi, tak vlastne objavujete to, v čom má ten zákazník problém. To znamená, ste v tej výskumnej modrej fázi, OK, snažím sa pochopiť zákazníka, zistujem, čo je jeho problém, aké má potreby a tak ďalej. Teraz vlastne už sme u toho, že sme to pochopili, vďaka tej mape vieme, že sú tam nejaké príležitosti a tie príležitosti sme si nejakým spôsobom sprioritizovali. To, čo sa vlastne deje, tak sme teraz niekde zhruba v strede toho dvojitého diamantu. Máme pochopenie zákazníka, máme definované tie príležitosti a teraz ideme vlastne do tej druhej časti toho, čo teda s tým ďalej. To, čo sa častokrát vlastne stáva u týchto grafov, keď to vrátim naspäť k tej prioritizačnej matici, tak je vlastne to, že hrozne veľa vecí končí vpravo hore. Úplne štandardná vec, v malej alebo veľkej firme je to úplne jedno, vždycky sa nám to deje, že vlastne väčšina vecí skončí vpravo hore, pretože tie veci, čo by boli vľavo hore, tak už dávno niekto zrealizoval. Ak to tak není, tak super, objavili ste niečo, čo vám dá veľa hodnoty za málo peňazí, tak určite to chodite hneď spraviť. Ale štandardne je to tak, že všetko skončí vpravo hore. Ten postup potom je jednoduchý, proste to rozbíjať na menšie a menšie kúsky, zistiť, aký je ten najmenší možný experiment, ktorým sme schopní si overiť, že doručíme nejakú hodnotu. Čiže ak vám niečo skončilo vpravo hore, alebo keby ste si toto cvičenie robili u seba vo firme a všetko zaparkuje vpravo hore, tak proste to musíte rozsekať na menšej časti.
Ale teda teraz, keď sa posunieme ďalej, máme pochopenie zákazníka, máme definované príležitosti, vieme ich zoradiť podľa priority a keby sme si mali teraz povedať, fajn, tak ideme niečo teda skutočne realizovať, niečo ideme testovať, robiť nejaké akoby experimenty, aby sme zistili, či ten zákazník to chce alebo nie. A dostávame sa k poslednému kroku a to je niečo, čomu sa hovorí design studio alebo proste akékoľvek prototypovanie, akurát to design studio je taký ako sexy názov toho, jak sa to dá poňať, pretože sú tam nejaké nástroje k tomu. A keby ste mali hromadu času a dizajnujete fakt nejaký produkt úplne od nuly, tak na toto téma vlastne ľudia z Google Ventures založili alebo vymysleli niečo, čomu sa hovorí Google Design Sprint, kde je to vlastne niečo, čo trvá 5 pracovných dní v kuse, kde dáte dohromady kľúčové role a tam sa vlastne dizajnuje všetko zase od pochopenia zákazníka až po to, že v piatok po tých 5 dňoch robíte interview so zákazníkom nad nejakým prototypom. Ale to je proste vo väčšine prípadov príliš časovo náročné a veľakrát tie firmy akoby nezačínajú úplne od nuly, ale keby vás to zaujímalo, tak Google Design Sprint je to, čo si môžete vygoogliť. A potom je tam skrátená varianta, ktorej sa práve hovorí Design Studio. A to je práve to, keď nemáte úplne ten týždeň na tú prípravu, ale máte pár hodín a chcete nejakým spôsobom vlastne vytuniť to, čo tvoríte, tú službu alebo produkt. To znamená, zamýšľame sa teraz nad tým, ako by zhruba mohlo vyzerať to riešenie. A tam vidíte vlastne napravo ten proces. Zachytíte ten problém, vydefinujete si ten problém práve aj vďaka tej mape a teraz niekoľkokrát vlastne opakujete ten cyklus. Poďme si naskečovať to riešenie, či už je to fyzický produkt, web, appka, to je úplne jedno, ale vlastne skečujete to riešenie, v tej skupine zdieľate, diskutujete a na základe toho, čo akoby každý okolo toho stola prinesie, vymyslíte spoločný návrh. Pôjdeme aj do detailov, je to taký ako všeobecný graf, ale vlastne ide o to. Mám pochopenie problému, v tej skupine sa snažím vymysleť riešenie, ako by to mohlo dizajnovo vyzerať a na konci z toho vlastne vypadne ten finálny dizajn. Trvá to aj v realite, keď sme to robili vo firmách, tak vlastne fakt to môže trvať 4 hodiny. Typicky, keď sme v nejakej firme, ktorá robí appku a vôbec im tam nefunguje to, že ľudia im dávajú špatné recenzie, nedá sa v tom orientovať a tak ďalej, tak behom 4 hodín sme vlastne takto schopní nadizajnovať celkom dobre, akoby zlepšené to user flow, to ako ten zákazník prechádza tou aplikáciou. A čo budeme k tomu potrebovať, respektíve jak to vlastne funguje. Budeme si teraz trochu kresliť a zase budeme používať ten zbytok tých čistých A4, ktoré máte na stole. A ten nástroj sa volá Crazy Eights, alebo teda bláznivé osmičky. A teraz tá hlavná inštrukcia pre vás je, každý si nájdete čistú A4, alebo použite tú, na ktorú ste písali z opačnej strany a preložte ju na 3-krát. To znamená, že tam budete mať každý jeden z vás 8 voľných okienok. 8 ako keby zložených mini okienok, do ktorých budete môcť kresliť alebo písať. Takže každý vezmite čistú A4 a zložte ju na 3-krát na polovicu. Ak máte k tomu niekto otázky, ako to spraviť, tak ľudia zdvihnite ruku. Tak jo, čas nám vypršal. Viem, že ešte niektorí z vás kreslíte, videl som tie návrhy, takže teraz to prosím na chvíľočku zastavte. A teraz sa dostávame práve do tej fázy, kedy si to medzi sebou v tej skupine okolo toho stolu môžete nazdieľať. Takže prosím, každý za seba vyberte jednu, maximálne 2 najzaujímavejšie veci, ktoré ste nakreslili a prídu vám, že by tam mali byť v tom riešení. Tak behom 30 sekúnd to predstavte zbytku stola a takto každý z vás predstaví tie 1-2 najzaujímavejšie veci, čo na tom papieri má a za 10 minút budete mať prehľad, čo tam každý mal nakreslené, čo sú tie najzaujímavejšie veci. Takže teraz predstavte to okolo stola a za 10 minút to zakončíme. Osem vecí každý. A čo by sme robili normálne potom, tak je vlastne úplne jednoduché hlasovanie.
zo všetkých návrhov okolo toho stola, alebo keď budete vo svojej firme v nejakej meetingovke, tak zo úplne všetkých návrhov, zo všetkých tých A4 si len odhlasovať kľudne tečkami alebo niečím, akékoľvek veci vás na tom zaujali. To znamená napríklad, tam máme vykričník žltý, vyzerá to ako dobrá vec, to by sa užívateľom mohlo páčiť. Alebo tam máme 3 scrollovacie profily, čo vidíme tam dolu na tom riadku, to vyzerá ako dobrý nápad. A vlastne z tohto čerpáte tú inšpiráciu, tým, že vlastne každý sa do toho zapojil, mal to pochopenie zákazníka a vy si potom vlastne v celej tej skupine, teraz už na to nemáme čas, ale normálne by to fungovalo tak, že všetky tie A4 sa vyložia a každý z vás zahlasuje za to, čo vás oslovilo. A potom z toho môžete nadizajnovať úplne v pohode nejaké finálne riešenie. Čo ma vlastne privádza ešte k tomu, viem, že nie každý z vás vlastne robíte nejaký e-shop alebo appku alebo takéto veci, ale vlastne keď sa nad tým zamyslíte, tak práve tieto Crazy 8 a tento prístup sa dá veľmi dobre použiť aj napríklad pri nejakej marketingovej kampani. Jak chcete, aby to vlastne na toho užívateľa pôsobilo. Takže vlastne ten dizajn takýchto vecí, alebo keď chystáte nejaký event, konferenciu, zase dá sa to použiť a potrebujete získať nejaké nové nápady, zaramujte si ten kontext toho užívateľa a zase môžete spraviť toto cvičenie. Každý si to rozdelí na tých 8 boxíkov, zahlasujete a z toho môžu potom výjsť tie finálne nápady toho finálneho riešenia. Takže to by boli tie ďalšie kroky. A ešte keď to zaramujem zase naspäť do toho, čo sme robili vlastne počas celého dňa. Prvý krok, ten modrý diamant, pochopenie toho užívateľa a potom sprioritizovanie si nejakej konkrétnej potreby. Cez ten prioritizačný kríž, tam sme boli vlastne v tom strede a ten oranžový, kde už vlastne testujeme, respektíve dizajnujeme a testujeme to, čo by tú potrebu toho zákazníka mohlo vyriešiť. Samozrejme, najskôr to musíme vyskúšať, overiť, aby sme zistili, či to skutočne tak je. Keď nie, vraciame sa naspäť a volíme iné riešenie, ale už chápeme, čo je problém. Takže skrátka len buď to zmeníme dizajn, alebo zvolíme iný prístup a vlastne to točíme dookola tú oranžovú časť. Takže toľko k tomu, akým spôsobom to zapadá. Dá sa to použiť rôzne, nielen vlastne na dizajn produktov a služieb, ale práve aj pri marketingu a pri organizovaní rôznych akoby eventov a tak podobne. Takže môžete potom zvážiť. Teraz nám ostáva posledných zhruba 2-3 minútky, takže nás by zaujímalo... Ano? Tak. Já jenom ještě shrnu, čím jsme tady teďka dopoledne prošli. My jsme se vám snažili představit 3 jednoduché nebo relativně jednoduché techniky, které podle nás adresují nebo pomáhají koukat na 3 důležité věci, které se často přehlíží. Obzvlášť pokud jsme technické typy, obzvlášť pokud jsme inženýři, pokud se díváme stran toho řešení, tak často zapomínáme na toho zákazníka, na jeho potřeby, empaticky nějak se jako umět vcítit do toho zákazníka. Přitom to je základ jakékoliv dobré služby nebo produktu. Proto i v rámci té Customer Journey je tam řádek, kdy jsou tam emoce. Proč? Protože když se podíváme na to skrz ty uživatelové nebo zákaznické emoce, najednou se dostaneme na to jeho místo a díváme se na to řešení z pohledu toho konkrétního člověka. Jo? Jednoduchý nástroj. Nejsme uvnitř toho řešení, nenavrhujeme to tak, jak my si myslíme, že to je geniální a všichni potom šáhnou. Ejhle, nepodařilo se. Jo? Ale jdeme se na to podívat skrz ty potřeby a emoce toho klienta. A nejenom vy, ale všichni ve vašem týmu nebo ve vaší firmě najednou skrz tenhle ten uživatelský příběh se s tím dokáží spojit. A příběhy jsou to, co známe od malička. Co nám pomáhalo chápat věci, rozumět tomu, rozumět jeden druhému, co se v tom druhém zrovna děje. Takže proto Customer Journey jako zákaznický příběh. Druhá věc. Naše zkušenost, naše vlastní, i to, co vidíme ve firmách. Prioritizace. Hodně těžké. Umět říct ne hromadě věcí, které dělat nebudem, které nebudem přidávat. Pořád si myslíme, že to cash flow doženeme tím, když přidáme ještě tohodle zákazníka, tenhle segment, jo, když nabídneme tohle řešení. A je z toho neustále rostoucí guláš, jo, který se zvětšuje.
Umět se zaměřit na tu jednu podstatnou věc znamená, že přilákám klienty a opakuju a to je nějaký základ efektivity. A poslední, neopakovat vzorce. To, co máme namyšlené, to, co my si myslíme, že je správně a udržujeme se neustále v nějakých jako zaběhnutých vzorcích, přetrhnout to nějakou brainstormovací technikou a my jsme si tady ukázali Crazy Eights. Toto jsou 3 techniky, které můžete použít u vás ve firmě hned v pondělí nebo zařadit na offsite. Jo, vytáhnout lidi z firmy, zařadit to tam a zkusit se podívat na vaši službu nebo produkt, jestli by to vypadalo nějak jinak, jestli by vás to posunulo. Může to být marketingově, může to být z hlediska toho řešení. Malý facelift, jo, nějaké úpravy na nějaké stránce a hned můžete měřit u klientů, jestli jsou s tím více spokojení. Jednoduchá věc. Nebo si můžete najmout Rainfellows, ať vám to na tom offsiteu profesionálně sfacilitují. Jo? Všimli jste si, jo? U dveří vás čekají materiály, takže můžete odejít ještě s něčím hmatatelným, kromě vašich poznámek. Jsou tam ty nejdůležitější věci shrnuté a přijdou vám i nějaké informace ještě do mailu posléze. Jo? Tímto se loučí Rainfellows, to znamená Pálo, Radek, Roman. Předávám zpátky Tomovi do režie. Tak ještě jednou velký potlesk tady pro Rainfellows. Děkujeme, pánové. Asi dobrý, ne? Dobrý. Ještě jednou děkujeme moc krát. Já tady mám jenom pár ještě takových drobných organizačních záležitostí. Tak, funguje mi to. Záznam, materiály bylo řečeno, dostanete mailem u vchodu tady. Bude to i, celý ten záznam bude v naší edu sekci pro všechny naše členy, takže o to nepřijdete. Jediná věc, tady mám na závěr, měla tady být má žena, bohužel to nemůže být, a měla tady zmiňovat takzvané BPčka. Vy už to asi znáte, nebo fotbaloví příznivci, není to baník něco, je to v naší terminologii business pohled. Jo. Je to business pohled, takže na to se vás budeme ptát při našich servisních schůzkách v druhém kvartálu, protože opravdu tady i tohoto chceme posunout, chceme zjistit, v čem jste dobří, co můžete nasdělit ostatním, na druhou stranu, co vy potřebujete od ostatních nasdělit přímo k vám. A právě proto, aby jsme to zase posunuli, dali jsme se dohromady s programem Do toho. Nevím, jestli je znáte, jestli je slyšeli, tak sice to jsou Pražáci, ale jsou to fajn Pražáci. A oni zastřešují další síť mentorů podnikatelů na úrovni celé České republiky. Takže kdyby jsme v rámci té naší komunity 150 firm, které tady máme, nenašli toho, kdo vám ze své vlastní zkušenosti může poradit, pomoct nebo dát nějaký nebo svůj vlastní názor na to, co vy aktuálně řešíte, tak právě půjdeme do toho programu Do toho, kde už myslím si, že jsme schopni někoho vždycky najít. Takže to je věc, kterou chceme posunout v dalším kvartále a proto bychom vás chtěli poprosit na těch členských schůzkách. Věnujte tomu pozornost, myslím si, že to má obrovský dopad i na základě vašich zpětných vazeb, kdy jsme dělali nějaké prvotní kolečko loni, to mělo celkem dopad a úspěch, takže chtěli bychom v tom pokračovat a jenom to propojíme ještě s tím programem Do toho. Takže to je organizační věc na závěr a to, co nás čeká, 7. dubna, první pondělí v měsíci, náš klasický business klub. Mělo by to být na téma, jak zvládat mikromanagement, všechno uhlídat. Takže pokud se nám to potvrdí, tak bude to na tohleto téma. 24. dubna budeme opět tady v těchto prostorách, akurát budeme v podvečer a budeme řešit obchod, akvizice v rámci B2B segmentu, jak akvirovat, získat klienty, prodávat. Takže to, co teďka tady máte, si můžete přijít sebou a budeme prostě prodávat. Nebude to už workshopově, bude to spíš přednáškově, ale mám tu radost, že se nám podařilo sehnat Honzu Leibla, který je jeden z nejlepších akvizičních obchodníků, které znám a má super knížku, už se můžete podívat. Knížka Ne, já nic nechci, anebo Šéfe, oni nic nechtějí, to je zase pro ty šéfy. Je to interaktivní, zajímavé, super a plus budeme tam mít Jirku Jambora z Future Sales a ti nám zase poví, jak to dělat na tom LinkedInu. Takže vlastně to, co jsme si teďka probrali, budeme moci víc rozvádět na tom, jak to prodat. No a v podcastu Rožní máme Evu Krestovou a plus další zajímavý hosté. Tentokrát jsme se bavili o sociálním podnikání. Takže to je za mě všechno. Moc krát vám děkuju, moc jsme rádi, že jsme tady mohli vyzkoušet ten prostor, že jste tady s námi a kdo chce, tak může s náma pokračovat do restaurace na oběd, kdo ne, tak si mějte krásně a v pondělí udělejte aspoň nějaký ten blikanec, ať posunem ten náš kapitalismus v našem kraji zase dále. Děkuju.